Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Zojka sa narodila ako zdravé dieťa, ale v 3 rokoch ju stretla nečakaná diagnóza, ktorá jej zmenila celý život. Čo sa stalo krátko pred jej 3. narodeninami? Popíšte nám to. No vlastne ja som ju dala normálne spať a o pol hodinku som ju prišla skontrolovať, lebo vždycky som to tak robila a už nedýchala. Tak som ju vybrala z postielky, išla som ju oživovať, volali sme zachránku. No a vlastne na to sa prebrala, dostala silný epileptický záchvat, nikto netušil, o čo ide. Až nakoniec nás previezli na ISKU, tam nevedeli zistiť. A týždeň na to nás už previezli na ARO do Košic a tam vlastne zistili, že sa jej dostal herpes do mozgu, ktorý jej vlastne poškodil vyše 90% mozgu. Potom dostala 4-komorový hydrocefalus, potom dostala ešte autoimunitný zápal mozgu. Aj viete, z čoho to mohlo pochádzať? Vysvetlili vám to tí doktori, že z čoho to mohla dostať? Áno, to je klasický vírus herpes simplex, ktorý sa nám urobí normálne na perách. A ešte aj tam našli aj HHV6, to je tiež vírus, ktorý spôsobuje 6. chorobu u detí. A jej sa to vlastne dostalo do mozgu, tak si mysleli, že to má nejaký genetický podklad. No ale výsledky z genetiky prišli po pol roku negatívne. Tak to vlastne uzavreli ako náhodu, ako blbú náhodu, pretože 4 obyvateľia na milión ročne dostanú niečo takéto. Ktorý pokrok vás osobne dojal najviac? To, že dokáže dýchať bez kyslíka, že sa dokáže už napápať bez pegu v brúšku. Skúste nám približiť celý ten proces, ja neviem, že rehabilitácie, čo musí absolvovať a rôzne terapie. My fungujeme na zbierkach. Keď máme peniaze, tak rehabilituje celý mesiac. Vlastne máme 3-krát do týždňa 2 hodiny fyzioterapie, ďalšie podporné terapie, orofaciálna stimulácia alebo viacmyslová stimulácia, pretože my keď sme tam začali chodiť, tak to dieťa bolo zahryznuté vo vetrovke a nevnímalo vôbec svet okolo seba. A veľmi jej tie terapie pomohli v tom, že začala udržiavať očný kontakt, začala si všímať nás ako rodinu, známych vonku. Viete nám aj približiť, čo vás to tak mesačne stojí, tá celá starostlivosť o Zojku? No, aktuálne, čo sa týka tých fyzioterapií, tak to vychádza cez 2000, tých 2200-2300 eur za mesiac. A potom sú to také tie klasické veci, plienky, všetka tá hygiena okolo toho, to je možno nejakých 200-300 eur už s vitamínmi. Na čo by ste využili vyzbierané prostriedky? Tak jednoznačne by sme ich využili na tie neurorehabilitácie, pretože toto jej veľmi pomáha a toto ju posúva najviac vpred, čiže určite na toto. Lekári Zojke nedávali veľkú šancu na prežitie. Napriek tomu je tu a bojuje ďalej. A vy jej môžete pomôcť. Rádio Slovensko. Slovensku.